poznal s Cigom, Grimasa som už poznal dlho a v podstate sme spravili prvý track Nech ti nejebe, ktorý mal v podstate na tú dobu dosť veľký úspech a vlastne odtedy sme ostali spolu až dodnes. Keď som začal písať prvé texty, rapovať, tak aj spolu s Dilemom sme začali s Dušom na tom robiť a vlastne pridal sa ku nám Kardinál, DJ Jano a chalani, čo nám robia hudbu a odtedy to ťaháme už asi 5 rokov. Na Obchodnej bol CD požičovňa a tam som si chodil požičovať disky a zhodou okolností som si požičal album Post Boutique a nejak sa to na mňa nalepilo a odtedy si to idem. Ne ten album. Rapu som sa dostal cez graffiti hlavne. Vlastne keď sme boli mladší, tak vtedy bola veľká éra malovania. Všetci malovali, každý chcel proste robiť graffiti a cez to sme sa proste dostali k rapu. Pritom sme už počúvali hip-hop a vlastne začali chodiť na prvé akcie a potom sme vlastne začali robiť prvé skladby. Začal som počúvať rap a tvoriť som začal vlastne, ma ovplyvnili až tie veci, že som začal počúvať slovenský rap, český rap, niečo sa mi dostali prvé nahrávky, túto slovenské zvuky ulice, neviem, názov stavby, barščo, proste staré veci. Koncerty boli stokové, ale bola vždy dobrá atmosféra, sa mi to ľúbilo, začal som tam chodiť, na pár koncertoch som bol, potom som začal robiť svoje texty. Zlom nastal na Slovensku podľa mňa v klipom Dávami od Kontrafaktu. A odtedy sa vlastne začal hip-hop viac pretlačať do médií a začalo proste také šialenstvo okolo toho. Keď začneme robiť nejaký nový track, tak buď si u Grimasa pustíme nejakú hudbu alebo u Abeho a vymyslíme text priamo na hudbu, alebo máme nejakú tému, že čo ja viem, ľuďom jebe a proste napíšeme na to text, nájdeme si hudbu, ale každý si to vymýšľame sám viac menej. My sme práve že nepripravovali albumy nejak, že dlhodobo proste, my sme nazbierali beaty a v podstate napísali to behom 3-4 mesiacov. Aj keď píšeme na spoločnú tému, tak vždy proste napíšeme úplne iný text, každý máme úplne iný štýl. Takže málo kedy sa stane, že by proste tie slohy zneli rovnako. Momentálne sme si dali takú menšiu letnú pauzu, potom jak sme vydali album pred 3 mesiacmi, čísla nepustia a najbližšie chystáme nejaký mixtape, producentský najskorej od Abeho, potom na ďalší rok nejaké solo albumy možno, alebo spoločný ešte. Slavu fakujem, nejak mi to ako kvázi úplne ukradnuté. Ja to robím proste preto, že ma to baví. A nejak to bližšie neriešim, nikdy sme to nejak, ani ja som to nikdy nerobil nejak s tým, že fame. Ako kapela sme otočili už nejaké milióny, ale sú preč. No, nezačali sme s tým, že budú nás milionári. No veď jasné, nejde o tie peniaze až tak, že sú dôležité, ale peniaze prídu. Keď si spokojný, šťastný a keď proste si veríš, že budeš v poriadku a že budeš mať dobrý život, tak peniaze prídu za tebou samé.